Na našej pohovke ti prinášam nový exkluzívny diel s Filipom Sulíkom a pokiaľ by si chcel rozhovor vypočuť celý, navštív streamovaciu aplikáciu Toldo. Počúval ťa, predtým ako začneš, mám otázku. Nie. Nie, počúvaj, vážne. Nie. Počúvaj, dôležitá vec. Dosť ma vyrušuje, že hentam na tej scéne oproti máte veľký hákový kríž. A vlajku LSNS. Prosím ťa, mohli by ste to... Ja tu odmietam v takýchto podmienkách robiť rozhovor. Ja mám dneska svoj merch na sebe. Nenávidím Valdena. Je to preto, lebo nenávidím Valdena. Teraz ideme robiť nový drop. Bude tam, že... Môžem povedať nadávku? Môžeš. Bude tam, že Oski je kokot. Mhm. A budeme mať ešte... Ešte, že Fiki je môj daddy. Fiki je môj daddy, to už máme, ale ešte bude nové, že keď nie sú kurvy, tak sú piče. Vítajte na Toldo, lebo ty si prvý, ktorý je tu u nás na Toldo. Ja viem, že som na Toldo. Vieš to? Čiže vidím, že som na Toldo. Ja som proste ambasádor toho, že treba byť absolútne autentický, treba byť absolútnou verziou samého seba, bez ohľadu na to, ako ľudia reagujú. A proste, ja keď si myslím, že Simona je tučná a povedal by som ti to proste v súkromí, že počúvaj, že Simona je dobre tučná, tak ja si to poviem, ja to poviem aj verejne. I suffer from realness. Chápem. Ale dobre, ale hovoríte niečo také, že... Nie. Ja si preto myslím, že mnohoženstvo je strašne dobré pre evolúciu, lebo vieš, že keď naozaj iba tí najlepší muži sa rozmnožia, tak tá ďalšia generácia bude lepšia. A keď sa rozmnoží každý, tak tá ďalšia generácia bude taká istá, jak táto. Čo nie je akože úplne win. A teraz ona bude mať, ja neviem, 23 rokov a uvedomí si, že fú, že ale toto proste akože naozaj, čo som bola blbá mladá a opustí ťa. Ako to, akože potom čo? Potom zostaneš sám? Počkaj, jakže opustím a kam akože pôjde? Akože s deckom 23-ročná kam akože pôjde, čo? Do nejakého azylu? Dobre, poďme teraz na vážnu tému. Čavujú chce s cudzím deckom. Ale Prečo si nenájde novú, brand new a neurobí jej vlastné decko? Lebo sú chlapi, ktorí majú ten takt a majú aj akože také, že empatiu a láskavosť v sebe. Neviem, či vieš tieto slova rozoznať, čo znamenajú. Skús mi povedať. Však ale prečo by si proste pokračovala v rozohratej hre niekoho iného? Ja síce veľa babám, akože dajme tomu možno ublížim tým, že poviem, že ty už si piči, ale... Nie úplne som rozobrala minulé tvoje detstvo a tam ma zaujíma jedna vec, že... Čiže kto mi ublížil? No, akože áno. Keď sa snažíš nikoho nikdy neuraziť, tak nedokážeš byť verný pravde. Pretože pravda častokrát bolí veľa ľudí a nedokážeš byť pravdivý a úprimný, keď tvoja priorita číslo 1 je nikdy nikoho neuraziť. Všetci tí influenceri a celebrity a hocikdo sa riadia len týmto. Nikoho neuraziť. A tým pádom, čo ti dajú, keď nemôžu ani povedať pravdu? Vieš, čo je najhoršie? Že ty máš, že tak neskutočný dar rečí, že vlastne ja som sem išla naozaj s odhodlaním a ty dokážeš presvedčiť naozaj, že človeka, že vlastne máš pravdu. Ďakujem. A ty nehovorím, že máš pravdu. Ale to je ľahké presvedčiť niekoho, že máš pravdu, keď máš pravdu. Počúvaj, pravdu to bola Dominika Mirgová, že? Áno. Koľko ľudí urazila? Nikoho. 0. No. A na čo proste? Však ale, tak lebo Dominika má rada povie všetky. ti, že bude koncert, vieš, proste, nič, akože no offense, zlatá baba, ale proste, čo ti to dá, že to kúkáš hodinu? Jasné, že sa môže myliť, ale to nie je dôležité. Dôležité je, že ja sa nebudem otvoriť debatu. Iba vtedy vieš dospieť k pravde, keď môžeš otvoriť akúkoľvek tému. Napríklad, keby dojdem a začnem tým, že počúvam Hitler bol vlastne dosť v pohode, tak to... Poď sa zatvarila. Pozri sa kokot na Rúžu pre nevestu. Čo to je za ľudí? Čo to je za ľudí reálne? Však oni sú mimo. Tak áno. Poď sa na hentu Dolly. Koľko má rokov? Ja neviem. Koľko má rokov? Jak vyzerá? Čo to je? Čo to je za stvorenie? Mladá 18-ročná baba, ktorá vyjde strednú školu, ešte niektoré možno ani nevídu strednú školu, netušia, čo je život. A teraz si zober situáciu, že urobíš... Ale oni netušia, čo je život, lebo nezažili život. No ty keď im dáš, ty keď ich oplodníš... Počúvaj, čo robíš budúci víkend? Nebudem ti opatrovať dieťa. Prečo? Pretože tvoje dieťa dostávalo tvoju výchovu a ja neviem, že aký bol urobený demič na ňom a teraz zoberiem si mystery box na víkend. Ale keď to mám akože od malička... Naozaj si moje deti nazval mystery boxom? Pre mňa je to mystery box, lebo neviem, čo im doma tlačíš do hlavy. No, možno dojde a bude hajlovať, tam máte svastiku,
tam máte LSNS vlajku, tam máte, vieš, ja si poviem po ulici nad brzinou, tam bude hajlovať a čo ja s tým? Tam máte 4 kopie Mein Kampfu. Aká je tvoja najlepšia vlastnosť, akú máš? Tupaka sa raz na to pýtali. A? Ja som myslela nejakú životnú traumu, že by si ju vymazal zo svojho života. Nie, lebo som nebol superhrdina už potom. Ale však dobre, ale ty ich máš viacej, tých traum. Ale všetky tie dospeli k tomu, že som superhrdina. A čo, ak by som nejakú zobral? Ty nevieš o tom, že ty keď zmeníš čo najmenšiu Butterfly effect. Ty si sa málo vzdelávala v tematike cestovania v čase. Keď si na vrchole spektra, áno. Keď si dobre stavaný, inteligentný muž, Ja som žena. Tak je strašne veľa horších možností áno. a strašne málo lepších. To znamená, že to, že keď niečo dojebeš v minulosti a vypálí to zle, tá šanca je oveľa väčšia ako tá, že to vypálí dobre. Do októbra budúceho roku budeš mať dieťa. Ja som to prehodnotil. Ne, počkaj. Hold up. No. Asi dáva väčší zmysel, že bude na ceste dieťa aspoň, hej? Aha, čiže ale platí to, že do tej 30-ky... Áno, platí, ale bude... Ja som zabudol, že tam je ešte akože delay nejaký, kým od napúšťania. Nedaj niečo, že proste keď sa to nepodarí, tak čo spravíš? Čakaj, dám sa tu takto. Teraz som, vieš ako? Na páža? Teraz som ako Rose, keď ju kreslil Jack v Titaniku. I want to draw me as one of your French girls. A potom sa utopili, neviem, či vieš. Predtým ešte jebali. Tak dobre, ale neviem, potom... Neviem, či vieš. No. Ale ja som začal a ty si začala. Dobre, tak pokračuj. Dobre, pokračuj. Furt svoje, nemôžem tu nič povedať. Až som sem chodil. Ja neviem. Či tam budete sama sedieť, ja si budem rozprávať do kamery. Rozmýšľal si niekedy nad tým, že navštíviš odborníka? Neznášam tučné kotníky. A čo sú pre teba tučné kotníky? Že proste, že nevidíš tam moc rozdiel s lítkami, že to je taká rúra. Prekvapí ťa niekedy má slovná zásoba? Akože už nie, ale zo začiatku ma to prekvapovalo, lebo ja som si myslela o tebe, že si debil. Ale som ščítaný, ja som prečítal 2-krát Bibliu. Dojdeš určite ešte 3-krát. A prosím ťa... Neviem, či dojdem ešte niekam po tomto dieli, keď sa odvysiela. Možno jedine kam dojem bude Justičák. Mňa bolí, trápi a ťaží, keď ktorýkoľvek z vás cíti psychologickú ťažobu. Ja som sa skoro kvôli mojim výrokom. Prosím ťa, už buď ticho. A... Dobre, Filip, ďakujem, že si prišiel. Počkaj. Ďakujem, že vlastne sa snažíš naše mladé dievčatá doviesť... Uchrániť pred blizzardom kokotov, ktorý môže nimi prejsť a stanú sa z nich účastničky Rúži pre nevestu. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Stop. Každý človek, čo sa prihlási do show, ako je Rúža pre nevestu alebo Love Island, je absolútne zbytočný a pohrdnutia hodný. Pekný deň. Ak ťa zaujíma celý diel a chcel by si počuť odpovede na trochu pikantnejšie otázky, alebo by si chcel vyhrať darček priamo od nášho hostia, navštív streamovaciu aplikáciu Toldo, kde sa dozvieš všetky informácie.